Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Papalašizmus tejto vlády prekonáva všetky hranice. Po antistresových loptičkách, sadách na plážový tenis či pečenom bíkovi a ďalších bizarnostiach tu máme ďalší príklad toho, ako táto vláda zdiera ľudí, odmieta šetriť sama na sebe a ako si vládni politici nedokážu odopriať luxus. Na ministerstve vnútra a pri terajšom ministrovi Šutajovi Eštokovi je už úplne bežné, že všetko je predražené a stojí to viac, ako by to malo. Teraz však minister vnútra, predseda Hlasu, prekonal aj sám seba a rozhodol sa objednať catering pre vládnych politikov do vládnej letky za viac ako 600 000 eur. Konkrétne za 660 000 na 2 roky, teda za 330 000 na 1 rok. Chápete? My tu minieme viac ako 300 000 ročne na catering pre vládu do lietadla. Minulý rok stačilo 100 000. Teraz potrebujeme viac ako 300 000. Nakupujú sa naozaj skvosty. Ja si dovolím uviesť len zo pár. Čipsy za 6300 eur, čokoláda za 7500, marlenka za 3500, absurdita roka podľa mňa krájané ovocie do lietadla za 17 500 eur, mandle za 10 500 eur, kešu za 10 500 eur. Ale máme tu aj napríklad cheesecake, crème brûlée alebo zacherovú tortu, každé za 3 000 eur.